Minimum, a inak sa ako... Jak se máš? Jak sa hovorí, pohodička. He? Doma, zdravé, všetké v pohode? Miňo, čuj tu. Som chcel tak jednu takú kamarátsku rádu o tebe. Akože sme, my dvojo sme kamaráci, nie? Sme kamaráci. No jasné. Ty chceš poradiť? Hej. 5 eurí. Keľo? 4. Nezmežia. Vidno, že si kamarát, to vidno. No, slúchaj tu. Mám takú jednu otázku. Môže byť z gastrač až i zem 10 centy? No, dobre, daj sa. 4,30. No, Miňu, mám takú otázku, že chápeš, že jak dostať tvoju bývalú ženu, akože súčasne teraz, aktuálne našu majorku, do postele? No, znáš, som si je stavil, nie? Že ju dám dolu za 3 dní, že by som to vyhral, nie? Však, kamaráci. A čo si sa ty s konom zrazil? Ja ti mám poradiť, ja? Akože, no, dobre, som si len tak akože spýtal. No, to, že... tak to ti poviem, kamarát môj zlatúčky, jedine, že by si mi dal polovičku z tej výhry. 150 eur? No, však, ale však ja ti nemôžem len tak poradiť. Však, rozmýšľaj, ty normálne získaš výhru, a ešte si popri tom aj, kamarát môj zlatúčky, šuchneš? No, nie, Miňo, to zabudni na toto. Keď nie, tak nie. Miňo, počkaj, hej, zejdeš. Však teraz tu mi pol hodiny do hlavy biješ, tu me presviečaš, hej, že jaké my sme super kamaráci a toto mi zrobíš, však nebuď švíňa. Miňo, 100 eur, 100, 100. No, dobre, že si to ty, bere. Super, no. Teraz ma veľce dobre a pozorne počúvaj. Ria má zo všetkého najradšej priamu akciu, keď sa ide rovno na vec, jasné? Jasnáčka, rovno na vec, priamo. Žiadne také, že ťuťuli, muťuli, dlhé rečičky, rovno na vec. Uh-huh. Počúvaj. Ona, keď vidí vyzlečeného chlapa, tak normálne ide do kolen. Ty pána Miňa, to som vo výhode. Bo ja vyzlečeného som še ráno uvízel v zrkadle. Som išiel ja do kolen, však taký chlap som. No, ale však ty si tu sklapa. No tak to ty som... Ty si jak oni, ten Juraj Janoši. Co? Počúvaj, a toto funguje ako zapínač. To ju tak naštartuje, starý môj, že zažiješ veci. Jaké, co? Počúvaj ma. Ona z teba normálne vytrase, jak sa hovorí, dušu. Tá teraz si zabil. Miňo. Nevytrejšie za to, že ja dušu nepoužívam. A za toto ty chceš 100 eur?